Poznáme niekoľko druhov materiálov používaných na hydroizoláciu plochých striech. Momentálne medzi najkvalitnejšie patrí napríklad EPDM fólie. Tie, s ktorými sa však stretávame častejšie, sú jednoduchšie asfaltové pásy, PVC fólie či TPO fólie. Každý materiál má svoje špecifika a vnútornú stavbu. Dnes pri rozmachu fotovoltiky je potrebné mať strechu v dobrom technickom stave. Pozrime sa na niektoré varovné signály, keď je potrebné najprv strešnú hydroizoláciu vymeniť. Na obrázku vidíme asfaltový pás, ktorý už zjavne prekročil svoju životnosť. Je celý rozpraskaný a nesúdržný. To o výmene nemusíme ani premýšľať. Na tomto obrázku je strecha izolovaná asfaltovými pásmi, ktorá však prešla opravou. Takouto lokálnou opravou čiastočne predĺžime jej životnosť. Môžeme si byť ale istí, že to nebude nadlho. Na tomto obrázku je typický zástupca PVC krytín. Táto krytina je v veľmi dobrom stave. Strecha nevykazuje žiadne prepadnuté miesta, lokálne poškodenia či iné defekty. Na inej krytine je pri bližšom pohľade vidieť poškodenie vekom na mikroskopickej úrovni. Tu už začala degradácia materiálu. Na tejto fotografii môžeme vidieť tzv. Zmrašťovaciu trhlinu. Tu je počiatok toho, že strecha začne v najbližšom období zatekať a bude potrebná jej oprava. Vo všeobecnosti platí, že ak na krytine vidíme presvítať výstužnú mriežku, čo vidíme aj na tejto fotografii, tak môžeme očakávať pomerne skorý nástup výraznejšej degradácie a vznik trhlín. UV žiarenie spolu s mechanickým namáhaním sú najväčšími faktormi znižujúcimi životnosť plochých striech. Na strechách, ktoré majú dostatočnú nosnosť, je asi najlepšou voľbou štrkový zásyp. Sledujte tento videoseriál a dozviete sa o mnohých rizikách ďaleko viac.